autíčko. Tak, také, staronové, ale nové, v tejto posádke. A ako to na ňom ide s Tiborom za volantom? A vieš, Tibor, na moje počtovanie si celkom rýchlo zvyká na toto auto, čo ma aj celkom prekvapilo. A v podstate prišli sme sa povoziť, užiť si to. A to si aj doslova do písmena plníme, takže podľa mňa radosť a pohoda. Škoda troška, mali sme jeden pomalý defekt na 5-ke a jeden defekt na 6-ke. Takže v podstate sme tam nechali pol minúty na tej poslednej vložke v Rožňave, ale tak nám o nič nejde, takže my sa vozíme.